Program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Vedeli ste, že najlepšia pralinka na svete pochádza zo Slovenska a pochutnával si na nej aj viezny spevák Ed Sheeran. Vznikla v dielni čokolatérie manželov, ktorí hlasku k čokoláde a vášeň pre inovácie premenili za 9 rokov za svetovo uznávanú značku. O svoj príbeh sa dnes s nami podelia Zuzana a Ferenc Vargovci, zakladatelia a tvorcovia značky ZAX. Sledujete reláciu Len peniaze nestačia a ja vám prajem pekný deň. Taký deň prajem aj vám, manželia Vargovci. Dobrý deň, Takný prajem. Deň? Naozaj sa teším na tento rozhovor, lebo to, čo vy vyrábate a tvoríte, je fakt unikátne. Ale spýtam sa na začiatku takú vec. Po toľkých rokoch v kontakte s čokoládou, chutí vám ešte? Jasne, že áno. Ale ochutnávame oveľa, nie, že menej, ako menej, aký by niekto myslel, že každý deň si v čokoládovej dielni a od rána do večera zjaš čokoládu, tak to tak nie je. A bolo to tak niekedy? Či nikdy nie, Zuzana? Nie, nie, de v dielni už tak nebolo. Ja viac ochutnávam len plnky. Čokoládu poznám. Samozrejme, vtedy ochutnávam aj čokoládu, keď chceme niečo nové. Ale, ale tak je, že musíme si dávať pozor aj my. <laughs> No ale ten váš príbeh sa začal zhruba pred desiatimi rokmi a teraz to vyzerá veľmi sladko celé, lebo máte úspešnú firmu, zavedenú značku, ale ja som zvedáva práve na tie začiatky, že ako to celé vzniklo a kto prišiel s tým nápadom, že budeme vyrábať čokoládu? Tak s nápadom, neviem kto prišiel, ale, ale prvý moment bol iste ten, že Suska dostala od rodiny jeden čokoládový workshop v Dápeši, to akože absolvovala, potom ešte, jedna, e, ešte jednu absolvovala a potom potom už nebolo, nebolo zastavenie a počas viacerých rokov od viacerých majstrov sveta, skutočne čokoládových majstrov, učila buď osobne, priamo, alebo cez internet. Áno, Zuzana, to som ja čítala, že vlastne začalo to tak, že ste dostali ako daček, ako Ferenc hovorí, ten kurz výroby čokolády vo Francúzsku. To bolo? Alebo teraz s francúzskymi... S francúzskymi Áno, s francúzskymi pralinkami. No ale predsa len, keď ste v tomto kurze boli a začali ste tú čokoládu vyrábať a zacítili ste, že vás to veľmi baví, tak mali ste už takú myšlienku, že toto by sme mohli posunúť aj na nejakú inú úroveň? Nie, nie, vtedy som to nemyslela, ale od prvej chvíle to bola moja, môžem povedať, že druhá láska. A cítila som, že s tým neprestanem, že to chcem spraviť stále lepšie a lepšie. E, samozrejme deti, aj manžel, aj, aj celá rodina stála vedľa mňa, lebo stále čakali, že kedy budem e, najbližšie spraviť nejaké čokoládky, lebo za domáce podmienky to je trošku zložité, lebo samozrejme čokoláda potrebuje, vlastne môže mať najviac tých 18 19 stupňov a to veľmi ťažko zabezpečí človek v, kuch v kuchyni. Takže veľmi málokrát sa to stalo, že som robila. Keď som robila ináč, ja som, neviem, stratila som čas. Som bola v kuchyni deň, dva, tri, lebo samozrejme som spravila akože viac a veľmi ma to bavilo od prvej chvíle. Ale nádych, druhý nádych dostala, dostala vtedy, keď práve asi pred po piatich rokoch, povedzme, začali sa tvoriť tie čokolády vo svete, to znamená, že farby predtým boli hnede zvyčajne alebo podobne, ale keď už vyzerali inakšie, takže dizajnovo treba s tým veľa babrať, akože nemôžem, tak tedy sa zaujímala viac o to a bola pre ňu zaujímavejšia uh -huh, práca. Je to, je to práca, ale zároveň je to aj umenie a vy ste sa učili potom aj ďalej, nebol to jediný kurz a jediné vzdelávanie, ktoré ste získali, vlastne ten prvý kurz, ktorý bol, a učili ste sa aj od francúzskych majstrov robiť čokoládu. A toto som ja veľmi zvedavá, že ako to učia oni tomuto remeslu, lebo už len keď človek počuje, že francúzskí majstri, tak znie to tak špeciálne, naozaj je to tak. Oh, ťažká otázka na to odpovedať. Podľa mňa už nie. No. Už, nie sú najlepší francúzskí majstri. Fra francúzske čokolády, najmä sa volá praliné, oni sú trošku také klasické, čo sa týka kutí. Ale vo svete, najmä aj v Amerike, ale v Španielsku, ale aj v Rusku, mladých majstrov sú, sa zrodia tie nové trendy. Uh -huh. A, A aké sú tie trendy? No ja si myslím, že v Francúzsku napríklad ani nie sú veľmi také faremné čokoládky. Oni, oni majú iné pralinky ako my. Takže už neviem, že kde som zbadala prvýkrát, lebo keď, keď ja som začala s tým robiť, tak čokoláda bola ako čokoláda. Každá bola len hnedá, farbenie ešte neexistovalo. To prišlo časom. A to bola akože fakt už veľmi veľká zábava, keď sme začali tie čokoládky farbiť. A ja som sa naučila fakt len z internetu, lebo jednoducho nikde sa nedalo. A ja si myslím, že tam bola jedna z Ameriky, ktorá bola na najvyššej úrovni a od nej som naučila najviac. Uh -huh. A kedy ste prešli vlastne z tej kuchyne? Ako ste hovorili, že začali ste to v kuchyni najprv pre rodinu známych. Kedy ste vlastne prešli k takému skutočnému biznisu, že ste mali už aj nejakú kamenú predajňu a začali ste to šíriť do sveta takým iným spôsobom? To bolo teraz pred 5 rokmi. Vtedy už Tedy som ja povedal, že teraz buď skončíme s tou amatér, amatér, amatérskou prácou, lebo na konci napríklad, keď som doviezol pre 100 za, uh, um, 100 klientov, ešte privátnych klientov pred Vianocami, tak povedal som, nie som GLS, tak musíme sa s tým skončiť. A teda sme rozhodli, že áno, že po 24 -tých rokoch zmeníme naše povolenie, preto sa robili v stavebnice v interiér, interiérovom, dizajne a rozhodli sme sa, že áno, čokoláda, lebo vtedy sme už, ja som aspoň videl, že robíme jednu z najlepších čokolád, nehovorím, že na svete, ale, ale porovnávateľné s tým. Kodili sme vtedy po svete taktiež a skúšali sme tie jednotlivé, jednotlivých majstrov, jednotlivých čokolád, jednotlivých trendov a my sme tom boli už aj vtedy. od prvého dňa v biznise sme išli touto cestou uh -huh. a farebné, vysokokvalitné priemiové čokolády, ktoré niekedy sú aj drahé. Uh -huh, tak ale za kvalitu Najmä teda sa chlati, to je pravda. No tieto suroviny, to ma zaujíma, lebo vy sa prezentujete tak, že v podstate používate iba tie najkvalitnejšie suroviny a v ráji ste precestovali pomaly všetky kontinenty, aby ste našli presne to pre vás, čo chcete do tých čokolád dávať. Tak kde včas ste boli a kde ste to našli? No tie cestovanie už sme vybrali e, veľmi cieľovo, aby sme navštívili tie čokoládovne nie len, len výroby, ale aj predajne, že vo svete kde čo predávajú a ľudia čo majú radi napríklad. A, a potom podľa toho sme vybrali aj suroviny. Hoci ja od začiatku pracujem s francúzskou čokoládou a to som aj nechala aj do dneš, dneška, lebo som myslela, že... Vyskúšame aj niečo iné, ale, ale, čo aj vieme zabezpečiť, čo nám vedia dodať. Takto vyzeralo, že to je najvie, najvyššia kvalita. Takže ešte napriek tomu, že aj ovocné pire máme tiež z Francúzsku. Takže môžem povedať, že predsa niečo máme z Francúzsku. A to isté platí aj Taliansku. Napríklad používame len lieskovce, len z Piemontu. Oni, oni sú najlepšie na svete. Mandle, z z a, a, a už tie lieskovce z jednej plantáže. Takže by sme si vybrali. A takisto zo Sicílie, Manle a naposled, to je posledný akože náš vývoj. Bola bo, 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 kolekcia Mača, pred rokom už, nie je posledný. A, a k tomu Mača nám prichádza zo 150 ročnej no, uh, organickej záhrady bývalej ministerskej predsedy Japonska. To, tu sme kúpili, alebo s tým sme začali pracovať a, a potom sme u toho zostali a je to podľa mňa jedna, jedna najlepšia mača na svete. Akože to nie je, takže možno, alebo neviem čo. nie. Tie ceny medzi časom, najmä v posledných e, mesiacoch a dvoch rokoch, sa zvýšili, najmä u čokolády a u čokolády výrobkov, ale zostali sme verní tým, ktorým sme začali. Len teraz už spracujeme z toho, povedzme, tony a predtým len kila, to bolo jedno, že koľko stojí, teraz už nie je jedno, ale naša cesta je tá. No zdá sa, že nielen táto vaša značka má svoj príbeh, ale aj tí dodávateľe, o ktorých beriete, majú tiež svoje príbehy v rámci tých vecí, ktoré robia. No a ja som sa ale chcela spýtať Zuzana vás teraz, lebo e, každý si môže v podstate, kto chce, urobiť nejaký kurz na výrobu čokolády, ale vyžaduje si to fakt nejaký talent a zručnosť, aby sa to mohlo robiť aj na takejto úrovni, alebo keď niekto fakt chce, tak tým tréningom sa to naučí. Dá sa to naučiť? Určite sa dá naučiť. Ja, ja mám e, k tomu úplne, úplne, iný vzťah. Ja to veľmi rada e, pracujem aj s čokoládou, čo napríklad Ferry spomínal maču. To týždeň som rozmýšľala nad tým, že ako budem spraviť takú plnku alebo vytvoriť takú plnku, kde zostane tá krásna zelená farba. Predsa nebude veľmi sladká, ale bude veľmi dobrá plnka. Potom som začala urobiť, robili sme tri e, tri druhy, ktoré robíme aj do dnešného dňa. Poslali sme do Londýna na súťaž a všetky už vyhrali. Uh -huh. Takže ja si myslím, že keď niečo, niekto niečomu venuje fakt so srdcom alebo zo srdca, tak potom ten úspech musí prísť. Tak potrebuje oddanosť podľa mňa a... Aby chcela robiť kvalitu, lebo dá sa urobiť aj jednoduchá tabulková čokoláda, to urobiť možno za 5 minút, alebo za, nie, aj za 20 isté, ale plnené čokolády sú trošku iné, trošku. akože mm -hmm. vyšší level. Nie, trošku veľmi, žiaľ. A vedeli by sme to nejak porovnať, alebo existujú nejaké zákonitosti v tom, že na pralinky sa použije iná čokoláda, iná súrovina ako na tú tabulkovú čokoládu? Ako to je? Je to iné? tak e, pri pralinkách na škrupinku používame stále takú čokoládu, ktorá čokoláde nemá výraznú chuť. Lebo tam veľmi dôležité, že plnky majú akú chuť. Keď tabulkovú čokoládu e, urobíme, tak samozrejme tam je veľmi dôležité, aby tá samotná čokoláda mala nejaké úplne iné m, výrazné príchuťa, alebo neviem, kto čo lúbi, alebo sú tam nejaké, nejaké sušené ovocie alebo a tak ďalej, a tak ďalej. Keď urobíme pralinky, tak samozrejme aj plnky obsahujú čokoládu, no a tam už urobíme veľký rozdiel, že tá plnka, akú čokoládu eh, potrebuje, alebo ktoré tam dáme. Napríklad preš, eh, plnky Pression Fruit, ako sme to spomínali, že toto dostalo tri hviezdičky v Londýne, tam asi dva roky eh, som rozmýšľala o, o tom, že nakoniec aká čokoláda bude obsahovať tá plnka. Lebo, lebo, práve tá bola, že po prvých čtyr, čtyroch mesiacoch získala ocenenie, ale ešte na tom rok a pol sme pracovali, zmenili sme pomer čokolády, inak si ju čokoládu sme používali, aby bola e, skutočne dobrá rovnováha, ktorá je najhlavnejšie akože, prvok možno. A, a potom na konci, keď získala akože, tri e, hviezdičky a bolo na, najlepšie na svete, všetky štyria porodcovia písali práve, práve o tom, že aká je dobrá rovnováha e, sladkosti e, čokolády a kyselnatosti ovocia. Mhm. Tak ako v živote musí byť rovnováha, akože, ano, alebo, alebo, snažiť sa o to, akože získať. No vy sa s tým naozaj hráte veľmi, a kde hľadáte inšpiráciu na všetky tieto krásne. Na celom svete. No cel, ja to sledujem každý deň, lebo aj tu sú nové trendy. Človek by ani si nemyslel, že pri výrobe praliniek existuje, existujú novinky deň čo deň. Takže ja to stále pozerám, stále sledujem, aké sú novinky, potom vyskúšam, ako, ako sa dá to spraviť v skutočnosti v dielni, ale samozrejme musia byť aj také riešenie, ktoré potom budeme vedieť aj vo väčších množstvách urobiť a potom máme takýto výsledok. A ja si myslím, že nie len rovnova, rovnováhu a harmóniu hľadáme. Keď niekto dá úst jednu pralinku, tak určite chce sa cítiť v nebi. A ja stále hovorím, že ja chcem vytvoriť takú čokoládu, že sa to podarí. No a už sa vám aj nepodarila nejaká, že ste skúšali, že ako by som mohla vyrobiť a ja nedopadlo to úplne podľa vašich predstav. Áno, bola jedna. Čierny. Čierny Cesnak, Cesnak, áno, čierny mm. cesnak. S tým, niekto, s tým som nevedela. Nás, niekto nás vyhľadal, aby sme robili s týmto, lebo to Ale nepodali sa a povedali sme, že viackrát s takými to nebudeme experimentovať. Inak akože najviac sa dalo učiť náhodou počas pandémie, lebo predtým trebalo vycestovať, neviem, do Ameriky, do Las Vegas, do Čokoládového kamieňe na dva dny a to je dosť ten, drahá cesta. A nakoľko sa nedalo počas pandémie cestovať, tak práve tie naj... naj a svetovnáme majstri robili uh, kurzy, online. Kurzy, online, kurzy a dosť dobre. Akože valilo sa doma, robili spolu a vtedy to ešte dostalo ešte väčší nádych, lebo zo dňa na deň raz som raz učila od, neviem, od Melisa Kópel z Las Vegasu a druhý deň od, neviem, možno od Pierre Herme z, z, Čiže Zuzana niečo vyrobí a Ferenc je hlavný ochutnávač. Áno, tak je to? <laughs> no dáme si ochutnať akože aj ostatným, ale hlavný ochutnávač je, je, je Zuzka a potom, a potom začína, že treba to predať, takže balenie, aké farby aké používame a najmä balenie a potom marketing. Áno, lebo... vy to máte tak rozdelené, že Zuzana sa stará vlastne o tú výrobu, je vlastne tou umelkyňou, ktorá to všetko tvorí a Ferenc sa stará vlastne o ten biznis, lebo bez toho by sme toho, o tom vôbec nevedeli bez toho bez bez sme... to prosto nejde. A vy ste tu spomínali už a, a ja som povedala na začiatku, že tie vaše pralinky sú skutočne medzinárodne ocenované. Len za rok 23 tam máte 5 ocenení. Najlepšia pralinka na svete je vaša pralinka za rok 22 a nebudem ich všetky menovať, lebo to by sme tu boli veľmi dlho. A ja by som bola zvedavá, že že ako, ako to vyzerá na takýchto súťažiach, to tam asi príde veľa, veľa tých výrobcov čokolád z celého sveta. A ako to prebieha celé to tam tak, ochotná, tak byná, Podľa čoho sa rozhodujú? Tak asi každý rok súťaže. Oni sú 20, 30, 40 ročné súťaže. Najmä sú v Anglicku. London je mm, akože number one uh, v súťaži čokolády, ale aj v Florencii a tak ďalej a, a treba sa zahlásiť, treba zaplatiť, no, akože nemôže každý jednu záhľať a potom dostanete kódy a podľa kódov a, pošlete jednotlivé produkty, aby nebolo náhodou, že ten je Zax z skomárna alebo tak nejak, nie, jedna čokoláda q 85 -ka. a aby bolo aj a, akože všetko zabezpečené, ako nie. a prídu Borocovia napríklad na Greatest Awards, čo je jedna najväčšia jeden najväčší súťaž na svete, gastronomický, Tam je 14 tisíc, vyše 14 tisíc zorkov zo 150 štátov šve, sveta. Tam sú rozdielne e, kategórie. Jedna je to, akože kráľovská je čokoláda, ale sú e, svetové súťaži len na čokoládu, napríklad Academy of je takisto z Londýna. Tam je 1400 vzoriek čokolád z 80 štátov sveta. Takže s tým to súťažíte a buď dostanete jedno, druhé, prvé, druhé alebo tretie miesto, alebo nie. Uh, napríklad práve spomínam 23 uh, na e v Čakle, tam sa poslali 5 vzoriek a všetkých päť získali ocenenia. Najlepšie nie, ale bronzové a striebre. No, ale možno, možno na svetovej súťaži aj to um, akože obstojí. A, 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 práve tie tri mači tam so získali a4, lebo aj mačový krem, mača krém dostal osenenie. A preto, aby sme získali, alebo urobili najlepšiu maču na svete, sme išli predtým do Londýna, do uh, obchodu Herovc, tam je veľký Chocolate Hall, vyskúšame najlepšie čokolády, najlepšie mači na svete. Nebola ani jedna mača. Takže prišli sme do Londýna, aby sme získali inšpiráciu, vedeli sme porovnáť, čo, čo asi robíme my a ako cez... Cest... Ani, ani v ďalších čokoládovací nešli, tak robili sme bez toho. Mm. a podarilo sa, zrejme. No tak to je skvelé, ale k k kto to tam ochutnáva? Kto sú tí ľudia, ktorí rozhodujú? To mne by sa páčila taká práca, že by som <laughs> <bol> ochutnávala celý <laughs> je, deň čokoládu. Na Gréterstaváci tam je 560, alebo 570, to záleží, aký je alebo aký ročník, e, toľko porodcov. Mm -hmm. Sú na jednotlivých úrovniach, mm -hmm. vyberajú srvat, potom zúžia a potom štyria ďalší alebo na, e, poslední porodcovia udelujú ceny. No ale vy ste už tak ďaleko, že ste sa dostali e, na tú úroveň, že ste poskytovali čokoládový servis na rôzne akcie a boli to ozaj významné akcie. Boli to aj majstrostva sveta v plávaní, súťaže MIS a možno taká jedna z tých najúspešnejších je Music Europe uh, MTV Ibers. Music Awards. Áno. A tam na práve tejto súťaži bol ten Ed Sheeran, ktorého sme už spomínali a veľmi mu chutila tá vaša najlepšia pralinka na svete, takže on to všetko zjedol v raj. Je to tak? Naozaj to je pravda? Áno, nemohli sme fotíť žiaľ, ja, lebo to nebolo dovolené, ale dostali sme jednu objednávku z, Lond z New Yorku, nejak sa s ním a potom predsa a povedali, že vedľa Crystal Globusu k víťazom chcú venovať ZAX a plus vedeniu celému managementu Music Television Awards Europe. Tā tas to arī stāvēja un. Uh... a dostali každý, boli asi s tým šťastní. A, a druhý deň dostali sme poďakovník z, z New Yorku, zaplatili, ďakujú pekne a že ešte ten zožral všetko, takto písali po anglicky, a všetky, všetky ostatky okrem toho, že dostali každý. Tak si asi mali radosť, že Ale dostali Alebo podobný príbeh. Jeden bassgitarista, taký mladý, chodí uh, k Vincy Johnson, je jeden z najlepších uh, svetoznámych uh, mien uh, v, v biznise hudby, a, a, a tak, čo by mali, tak sú skomalá, tak zaujímavé, e, do, do, vodu, čokoládu a povedal Quincy Jones, keď sa robí taká čokoláda Európan no, sa presťahuje sali v budu. No tak ale to sú ozaj úspechy, lebo to hm. sú fakt slavní ľudia, ktorých asi všetci poznajú, tak to je úplne, úplne výborné, ale ja by som rada ešte hovorila aj o tom biznise ako takom, lebo vy ho robíte spolu. A e, máte to teda rozdelené, že niekto tvorí a niekto v podstate predáva, venuje sa tomu obchodu, ale zasahujete si do toho nejako alebo komunikujete o tom, hádate sa niekedy, lebo to je zaujímavé, keď partneri. Tak, aj doma večer, áno, hádame sa. Uh -huh. Tak my aj predtým sme pracovali spolu, takže my sme už zvyknutí na to, že ten druhý, akú má povahu, už spolu robíme viac ako 30 rokov, takže, ale teraz máme to viac rozdelené. Takže teraz ja napríklad z toho mám tak veľa, že veľmi nemám čas na to, aby som sa zaoberala ešte aj. Marka alebo predajú, takže to nechám absolútne mimo. Aj on niekedy, niekedy áno, hovorí, že niektoré farby napríklad jemu, keď sa nepáčia, tak viac menej má takéto výčitky, ale to nemôžeme brať do úvahy. No, takže máte to. Napríklad na, na tento sme Čakali skoro dva roky, stále som povedal, že urobme jednu, mali sme nugatovú e, plunku, a aj v čokoláde, ktorá získala, v tabulkovej čokoláde, ktorá získala taktiež ocenenie medzinárodné, aj, m, je v pralinkách, ale hori, urobme jednu premiovú, pre mňa, no, akože pre mňa A trvalo to dva roky a potom predsa sa zrodila a teraz je veľmi dobrá, takisto výťazná čokoláda. A, m, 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 používame do toho skutočne najlepší nugátový krém podľa mňa sveta som to uvedomil, lebo vyskúšali sme všetky, a, ale dáme toto do horkej čokolády a 20% praženej e, e, mandle. A, takže preto sú také skoro, skoro kúvisky, možno by bolo lepšie, najlepšie, také mužské, ale ženy viac kupujú z toho ako muži. Hm. Lebo nugát je taký, že keď niekto si myslí aspoň u nás na nugát, tak stále myslíme na niečo, čo je veľmi sladké, veľmi také niekedy vysušené, keď kupujeme v obchode nejaké mm, bombonieru, nejakú bombonieru. A práve preto som chcela, aby ten náš nugát bol taký, taký jemný, krém alebo s obsahom neviem čoho, ešte som nevedela, že čo, ale fakt, keď niekto to ochutnáva, tak bude vedieť, že toto je náš nuká. A ja si myslím, že fakt to, to sa podarilo. Čiže ono tom ja je aj tak trošku rozdelené, že toto sú vlastne mužské pralinky, toto sú ženské pralinky, lebo sa tak predpokláva, že toto by viacej mohlo chutiť mužom, toto ženám, ale niekedy sa to asi aj mieša. Tak naozaj ste to vysledovali už, že niektoré veci viac chutia mužom a niektoré ženám? Nie, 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 Muži napríklad veľmi ľúbia sladké veci, takže aj sladké pralinky, takže to není to tak rozdelené. Na no, no, ja nugáť sme mysleli, že áno, to bude viac ja menej pre pánov, ale v skutočnosti to eh, dámy takisto kupujú, hlavne keď niekto príde a eh, k obedu chce dať nejakú čokoládku, tak eh, si myslí, že nugatová pralinka obsahuje menej kalórií ako ostatné, tak potom si kupuje toto. Uh -huh, ale nugat bol vyrobený preferenca, nie? Tak toto to, to bolo pôvodne. Áno. No ale vy tak teda spolupracujete už dlho a ono sa tak hovorí, že to nie je dobré, keď partnery pracujú spolu, lebo že potom sú už veľmi veľa hodín, v podstate 24 hodín sú stále vedľa seba a že to nerobí dobrotu. Môj názor je ale iný, pretože ja tak cítim, že práve keď dvaja niečo spolu tvoria, tak to ten vzťah prehlbuje, je oveľa viac intimný, je hlbší, silnejší. Mýlim sa, cítite to aj vy tak? Nie, je to tak, akože isté, však vyskúšali sme už 30 rokov, ale pýtať by sa, že hádate sa so aj doma, alebo rozprávate o tom. Áno, pravda, že áno. Takže vznášame aj domov tie problémy niekedy na jednej strane, na druhej strane taktiež tú lásku do práce na druhej strane, lebo aj tam milujem ju. Takže. <laughs> tak hádate sa, to asi nie sú hádky, to sú skôr také diskusie o, o práci. No a tak vášeň nie tam, veď máte to v sebe, hovoríte, že aj tá vášeň k podnikaniu patrí, tak je prítomná v podstate všade. Na obi, ob, ob, nás, nás obidvoch je vášeň k čokoláde. A je tam, sú tam výhody, sú tam nevýhody. Výho, výhoda je napríklad aj taká, že keď máme taký normálny deň, nič sa nedie, každý si robí svoje, tak potom doma už o práci nemusíme hovoriť. Uh -huh. Takže tam to už mám iné témy. To týmy. bol raz utrok, v minulom roku naposledy. <laughs> <Ano>, na <nie. laughs> No a ako je to s konkurenciou, lebo myslím, že na Slovensku až tak veľmi konkurenciu nemáte, ale pohybujete sa aj na medzinárodných trhoch, na tých súťažiach vidíte možno aj svojich konkurentov, ochutnávate, poznáte ich, tak ako je to? Určite uspievate aj v tom v tom medzinárodnom kontexte, ale cítite konkurenciu tam v tých iných krajinách? Každ všade, je, akože, všade, sú manufaktúry na, na, buď na pralinke alebo na čokoládu vôbec. Skôr viac na tabulkové čokolády, aj doma je väčšia, ako, oveľa väčšia konkurencia, sú akože, značne väčší aj možno lepšie ako my v tabulkovej čokoláde, ale tá tabulková čokoláda podľa mňa je tá ni neže nižšia úroveň, tá základná úroveň a potom sú tie ďalšie. Uh, ale prémiové produkty, všade sa vyrábajú len otázka, je, či niekto robí doma sama a predáva štyri kusy. Napríklad v minulom roku sme vyhotovili 250 tisíc bombónov ručne malovaných. A rozprávame stále o pralinkách, o bombónov a my vedľa toho akože máme, máme veľ, veľ, veľmi, veľmi mhm. širokú paletu, široké portfólio čokoládové, tablukové čokolády, dražšie krémy, limitované kolekcie. Takže je to nie je to veľká výroba, lebo sme do, do, do spolu 12, ale, ale ale nevoľný, že blíži sa tomu, blíži sa tej hranici manufakturálnosti. Áno, veď vy to robíte všetko ručne mm -hmm. aj sa tak prezentujete. A aký je v podstate taký ten hĺbší rozdiel medzi e, takouto ručnou výrobou, remeselnou výrobou čokolády a tou priemyselnou? Okrem ja... toho, že tam sa toho vyrába masové množstvo. spôr som myslela taký, taký iný rozdiel. No, napríklad, ste... napríklad jednoduchý rozdiel je, keď si dáte do úst, a zahriznete na, na pralinky manufakturálne alebo tak industriálne, uh -huh. tak tá, tá škrupinka je u týchto milimetrová, takže sa to pekne, krásne deje. ale inak u tých ďalších nejak musíte, nehovorím, že žúvať, ale skoro áno, tak inak tá ale hlavne plnky. Tak, Oni si nemôžu dovoliť, aby mali takéto pro, také produkty, kde je doba trvanlivosti napríklad 6 týždňov. My si to môžeme dovoliť. Samozrejme, to je aj naša nevýhoda, lebo nevieme takto vyvážať, ako by sme chceli napríklad do zahraničia. Tam, keď, keď, keby sme mali takéto plány, tak určite tam musíme vybrať nejaké iné produkty, lebo tých tu sa nedá. Pralinky sú veľmi citlivé. Oni, oni aj na skladovanie, aj na cestovanie, aj na všetko. Takže samozrejme, keď existuje veľká výroba, tak oni musia vychádzať úplne z iných faktov. A preto nehovorím, že je to na nižšej úrovni, hoci je to na nižšej úrovni, lebo jednoducho také, tak, také kvalitné uh, suroviny napríklad nemôžu jednoducho používať, lebo nevydržali by. Ja, Takže to je naša strane, určite výhoda. Ale, ale čo je úľa? podstatnejšie. Niekedy sa pýtam tých našich klientov, či vedia, že ktorá je najlepšia čokoláda na svete a hovoria, že sa, sa tak ďalej, ale nie. Najlepšia čokoláda na svete je čerstvá čokoláda, lebo o to ide, aby tá bola aby, tá, aby ten produkt bol čerstvý na pák, na chuť, na balenie, na lesklosť, na lahodnosť, na krémovosť, lebo zo dňa na deň to stále trá, stráca. Čokoláda nie je taká ako víno, že dozrie po roku, alebo nie, nie. Dneska, ktorú robia ja, dneska čokoládu, tak dneska o jednej je najlepšia. Zajtra o jednej bude, neviem, o 1% alebo o 0,5% horšie, ale, ale nedozrie. To znamená, že radšej objednať a kúpiť a jesť najmä alebo používať čerstvé čokolády, menej krát a kvalitné, to je naša až kredo, že nedlačíme na to, že he, nejaké množstva ste nie. Skúste si dať jedno, lebo aj jedna čoko, jed, jedny pralinky sú akože dobrým, dobrým, riešením, a, ale kvalitné a najmä čerstvé. No vy ste zatiaľ na slovenskom trhu, českom trhu, maďarskom trhu. Planujete sa rozšíriť aj na iné trhy, ale hovoríte, že ste limitovaní v podstate tou čerstvosťou, že keby to malo možno do New Yorku ísť vaša čokoláda, tak by už prišla po záručnej dobe, tak na tú Európu možno sa len budete koncentrovať. Tak zatiaľ, akože doteraz sme vyvážali do 26 štátoch sveta mm -hmm. príležitosne. V Európe to nie je problém, lebo behom pár dní je tam, akože do tretích štátov, myslím, ako mimo EÚ, tam je problém, ale, ale sú aj také, ktorí objednajú z tretích štátov, napríklad zo Švajčiarska. Je jedna firma, ktorá pre celý management na Vianoce, na Veľkú noc asi 60 najväčších balení objedná u nás, lebo hovoria, že za také ceny takú čokoládu vo šajčiasku nedostanú. Radšej zaplatia slovo všetko. A, tak, a nás to teší. Akože... Tak to je výborné. To je fakt výborné. Ale e, v tom podnikaní, v akomkoľvek, v podstate prichádzajú aj ťažšie obdobia. Cítite ich aj vy? Alebo čokolády sa to prosto netýka, že je kríza. Že možno, keď je človeku zlé, tak viacej čokolády ešte aj je. <laughs> Kúpia klasnejšie, podľa mňa. Ale zase... A v tom je, akože slovenský klient je veľmi dobrý, to musím chváliť, nemyslel som si, ale veľmi si vie chváliť možno sám seba. Jednak dajú ako darček, akože dať to je jednoduché, ale potom už obdarujú aj sám seba, čo je veľmi dobré a, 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 a vážia si to, že je to trošku drahé, ale môžem si to dovoliť, môžem si sám, sám seba obdarovávať a, z, a si myslím, že od toho sú šťastnejší, aspoň verím tomu, že je to tak. A chcú vyvávať. kvalitu. Určite, lebo ku nám, keď niekto príde do obchodu, tak samozrejme sa rozprávame aj s klientami a som veľmi rada, keď nie, niečo takéto počúvam, že áno, kupujem možno nie tak často, ale nie, nie jedno, že čo. Ale keď niekomu dám do daru, tak samozrejme a tam to platí, že môže tá krabička byť menšia, ale nech, je, nech sú tam také čokolády, ktoré fakt na čo môžeme byť aj my hrdí, ale aj ten, kto daruje. Ale darovanie je akože jeden z najlepších Ano, Áno, stačí, sveta. aby tam boli dva tie cukričky a, a má to stačí, obrovskú hodnotu. Trošku ide väčšie, tak nevadí, nevadilo. Ale e, v našom fúkuse vedľa privátnych klientov sú firmné darovanie. V čom sme možno ešte lepší, alebo Myslím si, že najlepší v zároveň, lebo veľmi dobre vieme personalizovať čokolády. Nie len samotné balenie, alebo to vie každý, ale včas, rýchlo, kvalitne a emotívne. Alebo um, úplne um, podľa kreatívov danej firmy, čo sa týka chuti, ale najmä farieb. To znamená, že tá celá čokoláda je stvorená a personalizovaná takže že nie je tam napísané, že neviem, slovna v jedzma alebo takéto, to nie je, ale cítiť, keď sú čierne a, a, a žlté tie čokolády s jemným dotykom, že, že od koho dostal ten, a, ten obdarovaný. A v tom, a to je, o niečo lepší biznis ako privátny, ale nevadí. Áno, je to také sofistikované. Vy to robíte skutočne veľmi premyslene a tie vaše personalizované balíčky, ktoré robíte, sa stali naozaj hitom. A dokonca tí klienti, ako ste už aj povedali, oni si sami to môžu trošku nadizajnovať, či už tú krabičku, ale možno aj tú pralinku. A e, aké majú nápady? A ich musíte trošku korigovať, lebo prichádzajú aj s takými možno trošku bizarnými, šialenými nápadmi. Áno, napríklad naposledy minulý týždeň sme boli na Tabak Expo Uh, kde tie nové elektrické cigarety, oni majú všelijaké chute, tie náplne, alebo tie výplne, ale neviem, čo je, čo je to, čo dajú do čokoľvek. A majú, uh, jedna firma má 11 takých príchutí, ambra, bronz, a také chute, ktoré som, musel som vyhľadať uh, v tomto, uh, v Google, že, že, čo to presne znamená, že majú také príchute tie cigarety a chceli by mať takú čokoládu na prezentovanie, že ku tých 11 chutiam 11 čokolád farebne radených,

Mm -hmm, čiže vy toto takto nájdete a prídete za Zuzanou, že no tak toto musíš teraz vymyslieť a vyrobiť. Áno, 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 To je trošku také ako s, to, s tým čiernym cesnakom, že, že možno keď niekto používa ten príchuť ako na fajčenie, tak to možno, že s čokoládou nebude dobre spolupracovať. Ale sme tam vybrali už 8 príchutí, ktorí podľa mňa boli veľmi dobré a to sme pre nich aj pripravili. Na tém akože zjedli všetko, akože mali sme tam asi 1500 kusov v všetko zmizlo. Ja si myslím, že to nie je problém, aby to všetko zmizlo, keď sa tak na to pozerám, ale mám pocit, že to už sa ani nič nové vymyslieť nedá. Či dá sa? Kam sa ešte plánujete nejak posunúť? Alebo no čo teraz, z Vianočné farby, tak na Vianoce máme zvlášť kolekciu aj praline, no samozrejme tam vyberieme si len 4 štyri farby, 4 príchuťa a to na každý rok máme iné a farby, hoci už máme aj v tomto roku, ale tento týždeň bude sa rodiť aj ďalej, že, že aké príchute prí budú. Lebo aj vianočné príchute samozrejme sú tam, že, že čo tam má byť, to chceme používať, ale aby predsa boli trošku nové alebo iné ako boli v lani. Udáhaňš, kaštany a tak ďalej. Hmm. No, takže prezradíte nám aj trošku, a, a, že čo môžeme Napríklad kaštany zrejme budú. Áno, sú každý rok, lebo kaštany, ve, veľ, veľmi ľúbia. Ja osobne tiež, ale to hľadajú. Takže už sa vypytujú, že či kaštany budú, alebo nebudú, budú samozrejme. Alebo potom aj niečo s pomarančom napríklad. Alebo... Alebo salónky. Takže máme ozajstné salónky, ktoré sa dajú jesť. Akože sú skutočné pralinky. Ktoré sa dajú jesť. Áno, <laughs> ale sa nedajú fakt. Ale, ale niekedy boli také, cukrové. a nie nie cukrovinky, ale cukrové, takže, ale teraz normálne dám si čokoládu, alebo na advent, z adventných kalendárov vyberú si jednu, pr jedne pralinky práve v ten deň a s tým sa zrejme uspokojia alebo vyberú si aj no ďalšie. To viete, deň. ako sme to robili, keď sme boli deti, že boli salonky na tom stromčeku a sme to potajme viedali a sme to akože zabalili no. znovu, tak podľa mňa pri tých vašich salonkách to deň tam vydrží, alebo hodinu možno. A prečo sa vyvoláte voláte Zax? Lebo chceli sme také meno, ktoré je rozumiteľné, vysloviteľné na akože v každom jazyku. Napríklad mm, Napríklad preto x je na konci, lebo x na konci vo všetkých jazykoch je x. Ale keď je v strede napríklad, tak pri Španie je to č, alebo dž. Takže poskladali sme ten, to meno. Boli sme predtým pred, u, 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 u najlepšieho brandára e, v okolí, ale chcel veľmi, veľmi veľa peňazí za brand, tak sme odpustili od toho a tak sme zložili my sami, respektíve túto práve ja. Ale, zrejme bol dobrý, lebo každý to opýta, že dobre, rozumiteľné, vysloviteľné a každý sa nám to spýta, že čo to znamená, mm. začína tam rozmýšľať, že zúska, trošku zúska, to X, napríklad Rolex, Felix, t tie prémiové značky sa možno objavia, ale najmä to nás teší, že samotný brand získa takisto ocenenie v Londýne na dizajnovom e, súťaži. No a ja ešte jednu otázku pre vás mám na záver a chcela by som, aby obidva ja ste mi na knie niečo povedali, alebo môže byť veľmi aj inšpiratívna pre divákov a iných ľudí, ktorí možno chcú aj podnikať. Čo je podľa vás takéto najdôležitejšie, keď chcem, aby sa môj podnikateľský nápad stal úspešným? Čo potrebujem? Tak oddanosť vášeň a um. ako Nemôžem lepšie povedať. To buď mám, alebo nejak vyštudujem, ale tie istotne a peniaze. Takže, lebo napríklad túto, dostať sa sem bez, bez, finančnej podpory zadnej, to by sa nedalo, lebo vyskúšam raz a kúpim si a bilejem to, tak ne, nemôžem. Akože, takže ísť ist, aj peniaze a oddanosť. A ja, nedaj Bože, v našom prípade vlášen, v čokoláde, eh, tak vášených k pneumatikám zrejme ťažšie, ale čokoláde je Máte pravdu, len tie peniaze nestačia, tak sa volá aj naša relácia. A Zuzana, vy to ako vidíte, čo je najdôležitejšie podľa vás? Veľmi musíme to chcieť a musíme veriť tomu, čo chceme urobiť, to je určite. A u nás tá viera bola podľa mňa ešte väčšia, čo si môžeme len predstaviť, lebo my sme začali po roka pred covidom, takže my sme ešte museli vydržať, vydržať na začiatku ešte dva roky covidu. A potom sme išli ďalej a ani jedno, nemysleli sme ani raz na to, že, že prestaneme s tým, lebo však my sme boli takí mladí, že kľudne by sme to mohli aj zrušiť a, a neísť ďalej. Ale verili sme tomu, že keď príde ten čas, že bude ten čas že pracovať pre nás, tak to bude dobre, lebo chceme, aby to bolo dobre. A my máme už veľké deti, oni tiež v tom verili a veľmi nás podporovali. A stále hovorili, že áno, áno, to to nemôžeme tak nechať, lebo toľko toľko vedomosti už je v tom a toľko skúsenosti. skúsenosti aj peniaze, aj... Takže teraz už, teraz už je lepšie. Niekedy na začiatku sme na tom tak rozprávali medzi sebou, tak raz vyrobíme najlepšie čokolády na svete. Len tak. Stalo sa, mali ste dobrý to stalo. zámer. Áno, sa. Stalo. Stalo. Tak ja vám prajem veľa úspechov, ešte veľa nápadí tých praliniek. Nech sa vám darí a ja prajem vám krásny čas, pekný deň. Ďakujem, ďakujem pekne. pekne. Rozprávala som sa so manželmi Zuzanou a Ferenc Vargovcami a hovorili sme o čokolatérii Zax. Ďakujem vám za pozornosť. Ja som rada, že ste boli s nami.